Borgia, toto je prosím naša Borgia. Pozrite sa, kde je. Ako sa tam dostala? No, ťažko povedať. Borgia, ty si blázon. No, a teraz je operácia Borgia nazad. Borgia nazad. Nika ťa bude ťať za chvost a ja ťa budem tlačiť za hlavu. Tak, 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 pekne cúvaj. Poď, tak, poď. Ete, ete. Ona sa tu zasekla, kráva sprosta. Pretlač jej, riť. No poď, dozadu. No, počkaj, Nika. Ty brďo, toto je akcia. Ty si psomarica. Nika, to sa nahrá. To už nemôžem publikovať. Kvôli toho vulgarizmu? Hej. Vymežem to bez zvuku.